Milí diváci, tento rok máte opäť možnosť vidieť mimoriadne úspešný európsky divadelný projekt 1914 v réžii fenomenálneho umelca Roberta Wilsona v Bratislave v októbri. Teším sa na vás. Navyše, vstupenky na oktobrové predstavenie máte teraz jedinečnú možnosť získať s 10% zľavou. Stačí, keď si tieto vstupenky zakúpite v týždni od 20. do 26. júla. Takže teším sa na vás v októbri.